Vážení obchodní partneri, týmto videom vás chcem pozvať na výstavu Aquaterm v Nitre, ktorá sa uskutoční od 4. do 7. februára. Na veľtrhu ako exkluzívny partner prezentujeme nemeckého výrobcu špeciálnych kompaktných rekuperačných jednotiek Meltem. Nájdete nás v hale M3, stánok číslo 332 s označením Meltem. Okrem našej najpredávanejšej rekuperačnej jednotky Meltem VRG2 máme pre vás pripravené odborné poradenstvo v oblasti energetickej hospodárnosti budov pri návrhu a realizácii projektov, ako aj stavieb. Či už spolupracujeme dlhšie, alebo spoluprácu v oblasti energetických výpočtov či rekuperácie, vďaka tejto výstave ešte len nadviažeme. Radi vás uvidíme u nás na stánku. Hala M3, stánok číslo 332, označenie Meltem, Aquaterm Nitra od 4. do 7. februára. Celý tým TVG energetickí špecialisti sa teší na vás. Dovidenia.